Máme prípad. Vzal som si dnes voľno. Mladá baletka odpadla na javisku. Našli mi nádor v pečení, mám rakovinu. Budem môcť tancovať? Je na poli mŕtva a zaujímajú, či bude tancovať? Mám halucinácie. Budem akože mŕtva. Len vaše srdce. A iba chvíľu. Pacientka nemôže dýchať. Urob test, alebo ju nechaj zomrieť. Doktor House. V sobotu o 20:10 na Wow.